Nie je veľa cenovo dostupných elektromobilov, ktoré vás chytia za srdce už na prvý pohľad, ktoré si všimnete pri jazde na diaľnici, ale aj len tak zaparkované niekde na sídlisku, z ktorých nedokážete a nechcete spustiť zrak. Pre vás je zrejme takýmto elektromobilom Model 3 od Tesly, no pre mňa je ním Hyundai Ioniq Electric. Ide o auto, ktoré po dizajnovej stránke zaujme vyváženým pomerom extravagancie, futurizmu a tradičných prvkov. Tento liftback strieda ostrorezané linie s tými zaoblenými. Vďaka tomu pôsobí na ceste pomerne agresívne, najmä z prednej strany. Predná maska je v porovnaní s ďalšími dvoma verziami Ioniqu jemne upravená. Predný grill nahradil celistvý plast a práve ten mu tú inakosť a agresiu dodáva. Ak vás teda niekto uvidí na diaľnici v spätnom zrkadle, je možné, že sa vám bude snažiť čo najskôr vyhnúť. Svoj podiel na tom však určite nesú aj predné ledkové svetlomety. Tie spolupracujú so svetelným senzorom, takže sa vám po zhoršení svetelných podmienok automaticky prepnú z denných na stretávacie. Inak Ioniq je vybavený aj dažďovým senzorom. Tie zase po dopade prvých dažďových kvapiek automaticky zapnú stierače. Iste nejde o žiadne nové fičúrky a nachádzajú sa v mnohých nových autách, no stále je dobre, že sa do tohto elektromobilu dostali. Taká dobrá už ale nie je zadná strana, teda najmä po dizajnovej stránke. Kým si teda predná maska vyslúžila moju pochvalu, zadok si zaslúži zase kritiku. To ale samozrejme platí pre všetky tri verzie Ioniqu, keďže majú zadok rovnaký. A to znamená rovnako nudný. V tomto smere si však treba povedať, že ide čisto o môj názor. No a ten sa nemusí zhodovať s tým vaším. Poďme ale ďalej, konkrétne do kufra. Ten má objem 455 litrov. Na 4,5 metra dlhé auto to mohlo byť aj viac, no priamo pod kufrom sa nachádza batéria. Tá teda nejaké to miesto kufru zobrala. Stále sem ale dokážete napratať takmer všetko, čo potrebujete a po zložení zadných sedačiek máte k dispozícii objem až 1410 litrov. No a nie je veľa cenovo dostupných elektromobilov, ktoré sa niečím podobným môžu pochváliť. Rovnako sa ich nemôže veľa pochváliť ani priestranným interiérom. Ten ale Ioniq má. Ide o 5-miestné auto, do ktorého sa 5 ľudí aj skutočne zmestí. Samozrejme je to ale pohodlnejšie, ak vzadu sedia len dvaja pasažieri. Tí majú potom k dispozícii kopec miesta na nohy a môžu si užívať aj v celku pohodlné sedačky. Oceňujem aj to, že sa dozadu dostal nejaký ten odkladací priestor a samozrejmosťou sú aj výduchy klimatizácie. Vpredu je toho miesta ale prirodzene viac. Taktiež sú sedačky vpredu pohodlnejšie, keďže sú polohovateľné a vyhrievané. Sedadlo vodiča sa inak po vypnutí motora automaticky posunie dozadu, aby sa vám jednoduchšie vystupovalo. Pri opätovnom sadnutí za volant sa zase prisunie do vami nastavenej polohy. V stredovom tuneli medzi prednými sedadlami sú umiestnené jazdné ovládacie prvky spolu s šikovným otvorom pre telefón. Ten má v sebe zabudovanú bezdrôtovú nabíjačku a takto jednoducho si teda môžete svoj mobil nabiť. Ďalej sa tu nachádza aj tlačidlo na prepnutie jazdného režimu. To by ale mne osobne vyhovovalo viac na volante. Tam sa už ale toto tlačidlo nezmestilo. Naopak zmestili sa sem ovládacie prvky rádia a aj nejaké tie na ovládanie infotainmentu. Okrem prepínača jazdných režimov tu ale nájdete skutočne všetko a nič iné mi na volante nechýbalo. Inak keď som ešte pri volante, musím spomenúť to, že je pokrytý kožou, že je polohovateľný a že skvelo sadne do ruky. Inak je ale väčšina interiéru vyrobená z plastu. Platí to aj pre stredovú konzolu, ktorá nesie 8-palcový displej. Ten je ústredným prvkom celého infotainmentu. Má dobré rozlíšenie, skvelú odozvu na dotyk a dobrú viditeľnosť. Cez túto obrazovku môžete ovládať integrovanú navigáciu alebo sa pohrať s niektorými nastaveniami vozidla. Taktiež cez ňu môžete ovládať systémy Android Auto či Apple CarPlay. Hoci integrovaný systém má svoje klady, odporúčam vám radšej využívať jedno z týchto dvoch riešení. Pohodlne si tak spustíte navigáciu Waze či Spotify. Inak nejde o jedinú obrazovku, ktorú Hyundai Ioniq ponúka. Ďalšie sa nachádzajú za volantom a slúžia na zobrazenie nevyhnutných jazdných informácií. Tá najhlavnejšia je dobre čitateľná, no pri tých postranných spôsobujú slnečné lúče mierne problémy. Jediné, čo mi z tohto hľadiska trochu chýbalo, je head-up display. No a po dizajnovej stránke je interiér taký všedný. Sice nepôsobí luxusne, no ani extrémne lacno. Dobre, dosť bolo už ale omáčok, poďme na samotné jazdenie. To je tiché, teda presne také, aké má v elektromobile byť. Zároveň je návykové a zábavné. Ioniq Electric obsahuje elektromotor s výkonom 88 kW a krútiacim momentom až 295 Nm. To v skratke znamená, že keď dupnete na plyn, tak vás poriadne oprie do sedačky. Z 0 na 100 zrýchli za 9,9 sekundy a dokáže vyvinúť najvyššiu rýchlosť 165 km za hodinu. Slušnú akceleráciu si všimnete najmä pri pohýnaní zo svetelnej križovatky, kde za sebou ľahko zanecháte všetkých ostatných. Treba si ale uvedomiť, že Ioniq je navrhnutý na komfortnú jazdu a podľa toho sa občas aj správa. Ak teda stlačíte plyn až na doraz, nezaobíde sa to bez hrabania. Rovnako akcelerácia vo vyššej rýchlosti nie je až taká markantná.
Musím však povedať, že na diaľnici si s týmto autom zajazdíte bez akýchkoľvek problémov. Keď už som pri problémoch, jeden menší je spojený s riadením. To je preposilované a v zákrutách sa občas volantom poriadne nakrútite. V športovom režime je už riadenie o čosi tuhšie, no ten zrejme nebudete mať zapnutý neustále. Prejaví sa to totiž na celkovej spotrebe. Tá inak sama o sebe nie je vôbec zlá, práve naopak. Hyundai Ioniq Electric je jedným z najefektívnejších elektromobilov súčasnosti. Jeho priemerná spotreba na 100 km predstavuje 11,9 kWh. S integrovanou 28 kWh batériou teda Ioniq prejde na jedno nabitie približne 235 km. Samozrejme sa však v závislosti od jazdy dá maximálny dojazd skrátiť alebo zase natiahnuť. Ak budete tento elektromobil šetriť, s využívaním rekuperácie sa v meste môžete dostať na spotrebu 10 kWh na 100. V tomto prípade dokážete najazdiť 280 km. Ak mu ale dáte zabrať športovým režimom, dojazd sa zníži na 200 km. No a nakoniec nabíjanie. Hyundai Ioniq Electric je vybavený CCS portom, čo je najrozšírenejší štandard v Európe. To v skratke znamená, že toto auto dobijete takmer na každom rohu. Môžete ho pritom dobiť aj extrémne rýchlo, keďže podporuje až 100 kW rýchle nabíjanie. Na rýchlo nabíjacích staniciach od ZSE teda strávite zhruba 30 minút. Keď si ale budete chcieť dobiť Ioniq doma, z 0 na 100 vám to zaberie približne 12 hodín. No a dostali sme sa na koniec. Počiarknuté a zhrnuté, Hyundai Ioniq Electric je šikovný a dostupný elektromobil, ktorý robí elektromobilite skvelú reklamu. Za cenu 35 000 eur ponúka pekný dizajn, dostatok miesta, jazdný komfort a štípku inteligentného infotainmentu. Jediné, čo môžete považovať za nedostatočné, je dojazd. Ten už ale budúci rok vyrieši pripravovaná long range verzia, ktorá ponúkne až o 36% väčší akumulátor. Ak sa vám teda Ioniq páči, môžete si na ňu počkať.